Dámy a páni, ja neviem, čo sa to práve stalo. Pôvodne malo ísť dneska Samko, ale v skratke, ešte včera ráno, keď som sa zobudil, sme mali 782 odberateľov a dnes ráno, keď som sa zobudil, ich tam je už 1013. What? Je mi nad slnko jasné, že drvivá väčšina divákov si bude mysleť, že som si ponakupoval nejakých botov, ale prisahám Bohu, že ja by som bol ten posledný, kto by takéto niečo urobil. Do začiatku som bol dosť taký šťastný z toho celého, jak rastú tie odbery, ale ako prišlo mi to potom už také celkom divné, že zhliadnutia zase až tak nešli, takže bolo také divné. No a potom som dokonca videl, že zo pár tých nových odberateľov, ako sem tam mi ukazuje len nových odberateľov, že ak sa presne volajú, ale aj tých, čo som videl niektorých, tak mali také divné akoby čínske mená. Takže ja neviem, či ma niekto hackoval, alebo čo sa stalo. Dúfam, že nie. Mám také zmiešané pocity teraz z toho. Samozrejme, že som rád, že sme tu tisícku hitli. Popravde mi častokrát prichádzala myšlienka, že tá tisícka príde, ani sa nenazdám ako a úplne, že takto. Že sa to tam nejako úplne búsne. Ale tak v takomto prípade som si myslel, že to príde najskôr apríli. Inak som rátal s takým septembrom. Ideálne. Ja neviem, ako to presne teda je, ale každopádne určite vám všetkým ďakujem, ktorí ste mi dali odber a pozeráte sa na toto videjko. Brutálne som za to vďačný. O to vyššie ma to určite nakopne natáčať ďalej, kvalitnejšie videjka. Hlavne také videjka, ktoré vás budú čo najviac baviť. No a ja sa pomaličky budem chystať na to, či nejaký ten špeciálik za tisíc odberateľov. Už som mal nejaké nápady. Neviem, ako spraviť videjko špeciálne, aby som vyhovel úplne všetkým vám. Či už BTS fanúšikom, NHL fanúšikom, Minecraft fanúšikom, neviem akým. Takže toto bude také náročné. S týmto si vždy lámem hlavu. Ale ja už niečo vymyslím. Napadla mi už aj myšlienka, že možno, že sa to potom zase vráti, možno, že na tých nejakých 800 odberov. Čož akože jasné, že by ma zamrzelo, ale popravde radšej tú tisícku hitnúť proste poctivým spôsobom, ako keby tam mali byť nejakí činkovia, ktorí proste len zakliknú jedno tlačítko a ani si nepozrú žiadne video. Hovorím, mám také zmiešané pocity z tohto celého, predstavoval som si to úplne inak. Tie moje také prvé dojmy na videu, kde hovorím o hitnutí tisícky, ale tak hot, je to tak, ako to je. Dúfam, že napokon zistím, že to není úplne tak, jak si myslím. Že väčšina z tých novopríchodzích sú nejakí Číňanci alebo čo, ale že sú to Slováci a Česi a budeme všetci šťastní. Takže jo, to bude z tohto kratučkého informačného videjka všetko. Takže tisícku sme hitli, už nám ostáva teda len tých 4000 napozeraných hodín. No respektíve možno 3000, lebo minulý rok pribudli nové podmienky, že tam stačí mať 500 odberov a 3000 napozeraných hodín. Takže uvidíme, teraz máme zatiaľ nejakých 1120, takže to je ešte celkom dlhá cesta, ale tá pokusní sa urobiť pre to všetko. A mne neostáva nič iné, ako vám ešte raz poďakovať za veškerú vašu podporu. Ak ma chcete podporovať aj naďalej, určite vám budem vďačný, určite za nejaký ten lajčík, odberík, kliknutie na zvonček, alebo ideálne za zdieľanie tohto videjka. A vidíme sa teda na budúce. Čaute.